Takže ja by som sa najprv našich hostí chcel v prvom rade opýtať, že akým spôsobom podľa vás v tejto chvíli vlastne máme komunikovať politiku? Ako sa máme o veciach, ktoré vo svojej podstate sú aj konfliktné, rozprávať v situácii, ktorú tu máme po 15. máji? No, ja možno nebudem teraz nejako podrobnejšie rozoberať tie príčiny a vôbec diagnózu našej spoločnosti za tie uplynulé roky, to hromadenie nenávisti, hromadenie toho spôsobu politickej diskusie, ktorá bola naozaj zameraná ad personam a šírenie nenávisti. Skôr by som možno povedala, že ako sa teraz už k tomu postaviť a čo to vlastne znamená. Tiež to cítim ako naozaj veľmi zásadný medzník vôbec slovenského politického vývoja. Predovšetkým to, čo sa stalo, nemôže byť ospravedlnením toho, že tu ďalej pokračuje proces obmedzovania demokratických slobôd. Hej? Čiže toto nejako treba naozaj vecne uchopovať a neustále na to upozorňovať, že tento atentát nemôže nejakým spôsobom vlastne legitimizovať ten proces, ktorý sa vlastne naštartoval už voľbami a nástupom tejto vládnej koalície, ale teraz ako keby dostal ešte nejakú dodatočnú legitimitu. To je jedna vec. Druhá vec je, že nie ako komunikovať. No, ja mám pocit, že v prípade viacerých politických strán a aj konkrétnych politikov, političiek ani netreba nič meniť. Proste oni slušne, vecne, argumentačne, podložene komunikovali aj doteraz, neboli roznecovačmi nenávisti a teda zdrojom naozaj toho ešte väčšieho rozorbávania, rozštiepovania spoločnosti. Druhá vec je, že chvíľu sa zdalo, ako keby naozaj kampaň skončila, ale kampaň ide ďalej a ja si myslím, že tak je to správne. Isté, ostáva tu ten výkričník a bolo by dobre, keby tento výkričník si uvedomovali všetky zúčastnené strany. A teraz nemyslím len strany, politické strany, ale vôbec ako aktéri toho politického a verejného diskurzu. Áno, samozrejme, do politického a verejného diskurzu môžu zasiahnuť aj bežní občania, keď môžem povedať tak, a samozrejme aj médiá a sú tu aj ďalší aktéri, ktorí tiež majú zodpovednosť za to, ako vyzerá naša spoločnosť. Ale pani Ďarchašová, keď ste povedali, že teda to, čo sa stalo pri tej všetkej hrôze a pri tom šoku, ktorý sme zažili, že nemôže byť ospravedlnením niektorých krokov alebo toho, akým spôsobom sa vláda stavia k spravovaniu vecí verejných, akým spôsobom presadzuje niektoré svoje predstavy o tom, ako by mal štát fungovať. Vidíte, že toto pohľad tejto vlády sa prelieva aj do kampane, ktorá sa týka európskych volieb, alebo je to akási iná kampaň, pretože sú to akési iné voľby, ktoré sú mnohým, povedzme si pravdu, ako keby vzdialenejšie. Určite sa to premieta, pretože jednak je to ako keby aj pokračovanie vlastne tej prezidentskej kampane, hej. Ale naozaj tie momenty a tie témy, ktoré dneska naozaj podstatne viac ovplyvňujú našu vnútornú politiku a ktoré sa dejú ako mimo nášho priestoru, geograficky teraz myslím, ale politicky sú tu akože veľmi bezprostredne prítomné, tak si myslím, že sú súčasťou aj tejto kampane, čiže celý diskurs vojna versus mier, hej, to už vidíme akože hlavný slogan hlavnej koaličnej strany je mier, hej, v tej teda veľmi
vyprázdnenej podobe, ako ho používali aj v prezidentských voľbách. Ďalej tá otázka nejakej tiež veľmi vyprázdnenej štátnej suverenity alebo nejakej autonómnosti. V podstate ako keby tie zahranično-politické témy naozaj sa v tomto období a samozrejme najmä po invázii Ruskej federácie na Ukrajinu oveľa viac dostali do epicentra toho domáceho diania. Ja som kedysi, tak ešte na margo tohto, a skúsim to už premostiť k tým európskym voľbám, že svojho času ľudia, ktorí už roky študujú európske voľby, mali takú veľmi výstižnú charakteristiku európskych volieb, ktorá práve že dnes už prestáva platiť. Prvé bolo, že vlastne tie európske voľby ani nie sú európske, že sú vlastne vždy o národných témach. A mám pocit, že v tomto sme sa aj pod dojmom všetkých kríz vlastne oveľa viac europeizovali. A druhá taká poznámka, že vlastne ani to nie sú voľby v takom tom klasickom význame demokratickom, že si priamo v týchto voľbách volíme svojich zástupcov, alebo že tie výsledky volieb sa priamo premietnú do podoby tej exekutívy. A vidíme, že aj toto sa vlastne zase pod dojmom teda iných inštitucionálnych zmien, hlavne Lisabonskej zmluvy, ako tiež nejakým spôsobom menilo. Takže áno, sú tie témy, ktoré sú ako prítomné v diskurze, sú premietnuté aj do európskych volieb. Ale ty to, Kryša, ako vidíš? Ako sa podľa teba tieto... Tak samozrejme, že to, čo sa odohralo, zatenilo všetky udalosti na domácej scéne, aj samotnú kampaň. To znamená, že aj to, čo tu malo nejakú takú podobu postupného naštartovania diskusie k európskym témam v súvislosti s tými voľbami, tak to nejak teraz išlo do úzadia, ale na druhej strane, veď aj v tom období, tom konfrontačnom období, povedzme aj pred tými parlamentnými voľbami, po parlamentných voľbách a do istej miery aj k tým prezidentským voľbám, akože európske témy boli prítomné. Oni boli prítomné práve, povedal by som, že vo vymedzovaní sa tých hlavných politických aktérov, najmä keď išlo nejaké bloky pred prezidentskými voľbami, to bolo viditeľnejšie, že ako to súvisí, povedzme, tie výsledky volieb našich národných volieb, alebo prezidentských volieb, alebo to, čo robí vláda, že ako to súvisí s našim členstvom v Európskej únii, či to zodpovedá proste spoločnej európskej legislatíve, tie návrhy na legislatívne zmeny, alebo nie, ako je to s tou politickou kultúrou. Veď aj proste tá demaršová diplomácia tu bola, to všetko malo v sebe nejaký európsky nábor. Takže úplne podľa mňa to nezaniklo, no to možno, že teraz zostáva málo času, však už na budúci týždeň sú voľby. Tak tá kampaň je trošku ako upozadená, ale tak ja dúfam, že tie európske témy v tých mobilizačných aktivitách strán budú pokračovať. Ináč, ja som si všimol, urobil som si taký prehľad tých hlavných hesiel tých politických strán a všimol som si, že jedine strana Hlas nejakým spôsobom zohľadnila, aspoň si myslím, no možno sa mýlim, ale zdá sa mi, že to heslo, ktoré teraz vidím, jednak samozrejme na ich web stránke, ale aj na ich takých postoroch, že Slovensko je zranené, zachraňme ho. Že ešte pred týmto atentátom takéto heslo nebolo. A priznám sa, že veľmi akože z Európska agendou nejak nesúvisí, že to nie je ten spôsob oslovenia, kde proste sa to nejako prelína. Potom sa dostaneme aj k ďalším. Môžem ešte doplniť, lebo možno nie všetci videli ten billboard, ktorý podľa mňa už reaguje na ten atentát a je vlastne na pozadí je tá slovenská zástava pokladkaná krvou. Čiže je to vlastne nejaké priame nadviazanie a využitie toho, čo sa stalo. Zaujímavé, že strana Hlas reagovala asi oveľa, teda v rámci tej billboardovej, outdoorovej kampane, myslím si, že oveľa flexibilnejšia ako samotná strana Smer. Dá sa povedať, že čo sa týka tej billboardovej a outdoorovej kampane, tak myslím si, že to máš pravdu, aspoň ja som tiež nezaznamenal, že by niektorá iná z hlavných strán nejakým spôsobom reflektovala to, čo sa stalo takýmto priamym spôsobom, že naozaj na tom založili menej ako 2 týždne pred voľbami
svoj hlavný odkaz pre voličov. Ale keď sme pri tých témach, tak by som sa chcel opýtať, a aj čo sa týka toho vymedzenia sa možno voči samotnej EÚ, tak strana Progresívne Slovensko, ktorá podľa prieskumov má spolu so Smerom najväčšiu šancu vyhrať voľby, tak dlhodobo hovorí o tom, že respektíve upozorňuje na to, čo táto strana a jej predstaviteľe pokladajú za nebezpečenstvo, že ako keby sme sa vzdialovali tej Európe, že oni a v podstate dávajú voličom, hovoria o tom, že oni udržia to Slovensko v Európe. Na druhej strane znie dokonca aj od ich, dá sa povedať, opozičných partnerov kritika, že to je príliš prehnané, veď tu predsa nikto nehovorí o tom, že nie je tu žiadna relevantná politická sila, ktorá by hovorila o tom, že niekto chce odísť z EÚ. A samozrejme koaličné strany určite budú podobne reagovali, že to je iba strašenie. A myslíte si, že takýto slogán, a bez ohľadu na to, či to používa Progresívne Slovensko, alebo ktokoľvek by ho použil, je v situácii, v ktorej sme troška príliš, tak povediac? Je to niečo, čo je už až trošku tiež ako tým strašením tých voličov? Alebo máte pocit, že naozaj reaguje na vývoj slovenskej politiky a na vývoj vôbec na to, akým smerom sa Slovensko uberá? No, ja si myslím, že je to celkom adekvátne. Mám pocit, že teraz použili tiež nejakú modifikáciu, neviem ju teraz presne citovať, ale tento zastavme odchádzanie, alebo udržme Slovensko, udržíme Slovensko v Európskej únii. Ja si myslím, že jasné, ako žiadna relevantná strana nehovorí o Slovexite, ale rôzne kroky, konkrétne politické kroky tejto vládnej koalície nás vlastne nejakým spôsobom vyčleňujú, akože je to ako keby taký proces vlastne odchádzania z toho centra rozhodovacieho v rámci európskych procesov a myslím, že to bolo na hodnotiacej konferencii SFPA, kde niekto použil ten výraz, že samoizolácia, že Slovensko sa nejakým spôsobom, tak ako sme v 97. roku mali publikáciu o seba diskvalifikácii favorita v rámci integrácie do Európskej únie a Severoatlantickej aliancie najmä, tak teraz viaceré tie konkrétne kroky, ktoré táto vláda robí, aj keď nehovorí explicitne, že chceme z Európskej únie odísť, to by naozaj bolo aj pre nich samotných absolútne kontraproduktívne a ja aj verím, že to naozaj nechcú, to o tom vôbec teda nemám žiadne pochybnosti, ale viaceré tie kroky nás poškodzujú v tom, akým spôsobom v rámci Európskej únie fungujeme. No, ja ešte taký dodatok, že Progresívne Slovensko má ešte jedno heslo, minimálne teda na web stránke a proste objavuje sa aj možno nie tak viditeľne ako v tej hlavnej kampani, ale popri udržíme Slovensko EU ešte, že nech zvíťazí pro európske Slovensko. Tak to je, myslím si, že... toto je tá druhá. Ale ja teraz robím taký malý kvíz. Poprosil by som toho, kto teda tento dokument už stihol prečítať, aby sa zdržali. Ja skúsim, a predpokladám, že asi mnohí nečítali, že hádamka, že aká strana asi toto, čo ja teraz prečítam, pripravila ako preambulu k svojmu volebnému programu, teda k európskym voľbám. Ja samozrejme trošku budem skracovať tam, kde sa objavujú nejaké mená alebo názvy, to nebudem čítať. Je to 5 takých pomerne krátkych viet, že teraz že budeme čeliť rastúcim útokom zo strany bruselských vojnových štváčov za to, že sa usiluje o mier a odmieta posielať zbranie na Ukrajinu, čiže Slovensko. Odmieta. Budeme chrániť suverenitu a národné záujmy. Sme pripravení bojovať za Slovensko v Európskom parlamente a zabraniť premene EÚ na superštát zrušenie práva veta. Tretia časť.
budeme brániť Slovensko pred útokmi progresívnych vlastizradcov, ktorí klamú o svojej vlasti a kýdajú na ňu v snahe, aby nám európski technokrati vzali eurofondy. Teraz už sa dostávam asi k tomu, že zrejme sa, ale nemôžem to nezacitovať, takže asi mnohým dokvitne, že čo to je za strana, že my sme jediná strana, ktorá v eurovoľbách môže poraziť progresívne Slovensko. Progresivizmus je extrémna protislovenská ideológia, nad ktorou musíme zvíťaziť. A posledné, to už také mainstreamové, že poznáme európsku politiku a napriek tomu, čo teda v tých predchádzajúcich 4 vetách sa hovorí, že ponúkame vzdelaných a skúsených politikov, ktorí dôkladne rozumejú fungovaniu a pomerom v EU. Tak aká strana to asi je? Malá. No, nech sa páči, čokoľvek. Nebojte sa, aj keď poviete zle, tak to nebude povedal myslím, že republika, ale podľa toho, že má šancu ako vyhrať, tak to sa ráno Smer. Martinko? Smer. Je to Smer. To je preambula tých programov, ktorý mimochodom sa sústreďuje na to, sústreďuje sa na to, že s čím bude bojovať v Európskej únii. Súčasný posledný, ako ich dokument. To je ich program. Normálne na web stránke. To je ich program strany Smer, ktorý predložila voličom pred európskymi voľbami. Samozrejme, možno niektoré veci teraz napísali inak, chcel by som v to veriť, aspoň do istej miery. Ale stále je to platný program. Áno, chcem povedať, že tento program sa skladá z 10 takých tematických akoby bodov a drevá väčšina z nich asi tak 7 až 8, pretože niekedy tak naformulujú sme za a potom proti, že sme proti. A stále proste táto strana chce proti niečomu bojovať v tej Európskej únii. Stále bojovať od migrácie cez proste byrokraciu, povinné prerozdeľovanie tých migrantov, diskriminácia našich farmárov musí skončiť. Ochrana prírody nesmie ísť na úkor životnej úrovne, sme proti extrémne progresivistickým ideológiám a tak ďalej. No tak toto je vlastne niečo, čo teda, je to strana, ktorá určite získa silné postavenie teda v tých voľbách, podľa tých prieskumov, tak to bolo aj teda pred tých predchádzajúcich voľbách. A teraz neviem, či nezachádzam už trošku dopredu, že aké je prepojenie medzi našimi politickými stranami a ich európskymi partnermi. Určite som sa chcel opýtať na túto otázku, nech sa páči. Môžem ja kontrovať teda programom republiky, hej, ktorý teda je veľa stručnejší. Proti vojne, sankciám a nadvláde Bruselu. Hej, čiže ako je to v tých intenciách, ktorej vlastne sa momentálne tie strany vymedzujú na tej osi ako autonómnosť, samostatná politika, proti Bruselu, proti nadvláde versus teda prointegračné postoje, povedzme, progresívneho Slovenska alebo aj Sasky, ak ste si skúšali urobiť ten volebný kompas, hej, ktorý na základe 30 otázok vlastne umiestňuje voličov v tom dvojrozmernom priestore, tak práve tá jedna os je ako táto integrácia versus autonómnosť, samostatnosť, viac národnej suverenity. Hej, ale za tým práve ide ten obraz Bruselu ako niečoho, čo nám škodí, čo nám rozkazuje. No, proste veci, ktoré už naozaj mnohí z nás sme veľakrát opakovali, ale to naozaj už v tej verejnej mienke je veľmi, veľmi silne zakorenené a ten odpor voči zlému Bruselu vidno aj na tých výskumoch verejnej mienky. Zaujímavé, že stále ešte teda dokáže koexistovať s tým, že áno, Európska únia je pre nás veľký benefit a prináša nám množstvo výhod. Nadväžem na to, čo si povedal Gríša, na to som sa chcel určite opýtať, že nakoľko je to tieto veci, o ktorých hovoríme, že časť politickej scény sa tu nejakým spôsobom, napriek tomu, že nehovorí, že chce odísť z EÚ, ale predsa len sa negatívne, dá sa povedať, vymedzuje voči Bruselu, respektíve voči politikám
toho, čo nazveme Bruselovci. Všetci vieme, že je to oveľa zložitejšie, ale nakoľko je to náš vlastný fenomén a nakoľko to do istej miery, aspoň do istej miery zapadá do toho, čo vidíme v Európskej únii. Veľa sa hovorí o tom, že v budúcom Európskom parlamente môže zasadnúť viac euroskeptických až krajne pravicových politikov a že dokonca môže byť trošku problém nejakým spôsobom tú Európsku úniu pohnúť ďalej. A samozrejme, ak sa také niečo stane, určite to bude mať vplyv aj na zásadné politiky, ktoré Európska únia robí. Už tu bola spomenutá ruská agresia proti Ukrajine a tam, podľa môjho názoru, už teraz zlyhávame. Možno dnes je vôbec vylúčené, že ešte zložitejšie po voľbách sa bude hľadať konsenzus. Takže nakoľko to, čo sa u nás deje, je tak povediac našou záležitosťou a nakoľko to zapadá aj do povedzme toho širších prúdov alebo širšej politického smerovania, ktoré vidíme vo viacerých krajinách Európskej únie. Tak častočne to zapadá a častočne podľa mňa to proste vybočuje z toho očakávaného teraz nejakého prúdenia tých európskych stranických rodín alebo teda tých skupín v Európskom parlamente. Čo teda, ja nie, že by som bol veľký znalec pomerov vo všetkých európskych krajinách, to zase nie, tak možno, že trošku viac sledujem tú českú aj vnútornú politiku, aj vývoj stranického systému, mám bližšie proste k Českej republike, ale to, čo je u nás odlišné podľa mňa od iných krajín, že proste dovtedy viac menej zadefinované strany menia svoj proste profil smerom k nejakému radikalizmu. Tak teraz napríklad Smer, ich suspendovali z členstva v strane európskych socialistov, takže otázne je, či sa po voľbách proste začlenia do tej frakcie. Rovnako ako Hlas. Rovnako ako Hlas. No ale takto, že v tej Európe aspoň je to také, ja netvrdím, že je to lepšie než tu, ale proste je to istá charakteristika Slovenska. Zatiaľ, čo v Európe sa posilňujú, ak je to nejaká krajná pravica, povedzme tá Identity and Democracy, alebo ešte radikálnejšie síly, tak tam proste sa to v úvodzovkách rieši tak, že volič podporí tieto strany a oni potom nejakým spôsobom proste vytvoria svoje zoskupenia v tom Európskom parlamente, niekto získa nejakú podporu, niekto naopak stratí, ale my to máme proste dve sociálno-demokratické strany, najmä teda v prípade formálne, v prípade Smeru, ten prešiel na pozície v podstate krajnej pravice. To znamená, že toto ja neviem, či v nejakej európskej krajine niečo také je, že nejakí socialisti proste počas toho volebného obdobia už ja neviem, z nejakých dôvodov, nejakých domácich alebo možno problematické vzťahy s ich partnermi na európskej scéne, tak proste sa vyčlenili, názorovo sa pričlenili k niekomu, kto by mal byť ich de facto oponentom. No Hlas, to by som možno krivdil Hlasu, že by Hlas proste postupoval rovnako ako Smer, tak Hlas bol suspendovaný za to, že vstúpili do vládnej koalícii, teda z SNS, povedal by som, že jedné mrzlo. Tak pozeral som sa na program Hlasu, ktorý sa týka Európy. Oni ináč zatiaľ nezverejnili volebný program k európskym voľbám, čo je teda zvláštne. Je to strana, ktorá má šancu, že sa dostane na 3. miesto a proste nemá taký teda program konkrétne k tomu. No ale majú nejaké celkom také mainstreamové, umiernené, povedal by som, že až proeurópske ustanovenie v tom svojom programe k tým voľbám ešte národným, tým parlamentným voľbám, takže možno, že ako z hľadiska zastúpenia, adekvátnejšieho zastúpenia tých slovenských politických síl na tej európskej scéne by možno by bolo dobre, keby predsa len im dali nejaký pardon teraz po tých voľbách. Že by sme mali zastúpenie aj v tej mainstreamovej proste rodine sociálnych demokratov, však to je základ spolu s ľudovcami, uvidíme, ako to bude s liberálmi, čo bude so zelenými, že nejakých tak kvázi exekutívnych tých koalícií, o ktoré teda Európska komisia sa môže oprieť. Takže na Slovensku toto zapadá, teda posilnenie toho protieurópskeho a v prípade niektorých strán dokonca eurofóbneho smerovania, ale zároveň proste dochádza k zmene už viac menej vyprofilovaných takých asi možno proeurópskych, alebo minimálne nie protieurópskych strán, že ich to ťahá smerom opačne. Skúsme sa ešte dotknúť aj toho problému, ktorý je dobre známy, a to je účasť. Ktorú naozaj od roku 2004, keď sme mali prvé voľby, tak
vždy sme boli poslední. Ja sa vždy smejem, keď toto vysvetľujem niekde vonku a poviem, že v roku 2014 sme mali 13% účasť, to znamená 13 in English, a že 30, tak malo. Či je to 13 alebo 30, 13? Nie, je to 13, 1-3. So, takže predpokladá sa, naznačuje to na niektoré výskumy, že teda neskôr prieskumy, že teda že je tu väčší záujem, že tá účasť by snáď mohla byť vyššia, dokonca možno najvyššia, ako sme doteraz mali, ktorá bola vlastne pred 5 rokmi, cez 22%. Pani Ďarfašová, vy vidíte niečo, čo by naozaj naznačovalo, že to tak môže byť? Nechcem až povedať, že možno, že by sme neskončili opäť poslední, ale aspoň, aby sme to možno zdvihli. No, hej, ako mám pocit, že sú tu isté indície alebo náznaky toho, že by tá účasť mohla byť vyššia. To, či budeme opäť ako majstri Európy v neúčasti, to ako ťažko predpokladať, ale myslím, že budeme, ako silnou konkurenciou bude Česká republika, kde teda tiež je ten záujem pomerne nízky. To, čo ma k tomu vedie, a teraz odhliadnem aj od tejto nedávnej tragickej udalosti, ktorá naozaj môže viesť práve ako k mobilizácii priaznivcov koaličných strán vo všeobecnosti, tak niečo ukázal ten ostatný Eurobarometer, ktorý sa robil začiatkom tohto roka. A keď to porovnáme so situáciou 5 rokov dozadu, tak ten záujem, ten celkový záujem o európske témy, o eurovoľby je aj na Slovensku o niečo vyšší. Či sa to preklopí do volebnej účasti, to je vždy ako naozaj veľký otáznik. Druhá vec tiež, ktorá z tohto výskumu vyplýva, ako keby naozaj aj pod dojmom všetkých tých kríz, ktoré nás za tých posledných 5 rokov postretli, ako keby aj na Slovensku sa trochu viac udomácnilo také, by som povedala, také hodnotovejšie chápanie členstva v Európskej únii, že je to dôležité, že sme súčasťou nejakého väčšieho celku, z očí v oči tým krízam sme ako celok odolnejší, takže už to je možno o niečo menej, o nejaký slepačí krok menej takéto účtovnícke, čo dostávame a ako nám to pomáha práve len v tých materiálnych veciach. No a potom nejakou mobilizačnou silou každých volieb je konflikt, nejaký spor, nejaký tematický spor, a to sme videli aj v tom 19. roku, kedy vlastne sme prvýkrát mali veľmi jasne vyprofilovaný proeurópsku koalíciu PS Spolu a proti ním LSNS, čo vlastne ako keby potiahlo obidve tieto strany a hlavne aj potiahlo tú účasť. To, že tých proeurópskych voličov bolo nakoniec viac, sa ukázalo nielen na Slovensku, ale práve aj v tom celoeurópskom pohľade. Takže nechcem robiť nejaké veľké predikcie a uvidíme, ako tentokrát dopadneme, inak presne tento problém som ja veľakrát riešila a vysvetľovala, pretože v tom 2004, keď my sme teda po všetkom tom úsilí a po tom entuziazme, ktorý tu bol, sa úplne dokázali vykašľať na to, že sme mohli uplatniť ako svoje novodobudnuté právo občanov a občaniek Európskej únie, tak to vlastne západní analytici absolútne nechápali. Takže ono je aj v iných krajinách, naozaj je ten
gap, ten rozdiel medzi prvoradými, národnými, prípadne prezidentskými voľbami na jednej strane a druhoradými, európskymi existuje, ale samozrejme netlačí to tú účasť na európskych voľbách až tak veľmi nízko. Možno ešte jednu vec poviem, lebo vo viacerých krajinách sa paralelne alebo súčasne s európskymi voľbami konajú aj iné úrovne volieb. Hej? Napríklad Maďarsko, myslím, neviem teraz, či to brať ako nejakú premyslenú stratégiu, ale spolu s európskymi voľbami budú mať aj komunálne voľby, čo vlastne môže veľmi prospieť Fidesu, ktoré má veľmi silné komunálne zastúpenie, ale aj v iných krajinách, na Malte, v Bulharsku, v Taliansku, v Nemecku, dokonca v niektorých spolkových krajinách, takže je tu ako naozaj snaha nejak tú účasť potiahnuť. Inak ešte k tomu nárastu takýchto euroskeptických strán, presne tá istá situácia bola aj v roku 2019 a práve vtedy sa ukázalo, že tie obavy o Európu alebo o nejaké narušenie toho proeurópskeho konsenzu v rámci Európskeho parlamentu bolo silným mobilizačným faktorom aj v iných európskych krajinách. Uvidíme, ako to bude tentokrát, pretože samozrejme vtedy sa ukázalo, že tie obavy boli možno trocha prehnané. Na druhej strane, ako ja vždycky hovorím, že nádej nie je stratégia, takže uvidíme, že akým spôsobom sa to vyvinie aj teraz. Dokonca sa veľa debatuje o tom, že samotné pomery v hlavných politických rodinách sa môžu do istej miery zmeniť, keďže napríklad Európska ľudová strana môže byť náchylnejšia pracovať s, povedzme, političkami, ako je Giorgia Meloni, ktorá vychádza z toho krajne pravicového spektra, ale neodmieta priamo Európsku úniu, dokonca podporuje Ukrajinu a podobne. Takže ja si myslím, že toto môže byť veľmi zaujímavé vôbec sledovať, akým spôsobom sa usporiadajú tieto politické pomery v Európskom parlamente a od čoho sa samozrejme bude odvíjať to, akým spôsobom bude fungovať Európska komisia, kto bude na čele Európskej komisie, lebo ja by som si teraz v tejto chvíli určite nestavil na to celkom, že bude pokračovať pani Ursula von der Leyen ako šéfka Európskej komisie, takže, ale to už možno zabiehame aj trošku ďalej, ako by sme chceli, keďže sa rozprávame najmä o tom Slovensku. Tak Gríša, ty ako vidíš tú účasť? Myslíš si, že troška vyskočíme? Ja si myslím, že to môže byť na 30%, no teraz asi bohužiaľ. Optimizmu? Tak mne sa zdá, že teraz práve to, o čom sme hovorili, ten vnútropolitický kontext je veľmi dôležité a to, čo sa odohralo, tak to môže istú časť voličov motivovať na účasť, teda hlasovania v prospech strany, ktorá teda takto, ten líder, ktorý utrpel proste teraz týmto atentátom aj zdravotne tak ďalej, takže zo sympatie k Robertovi Ficovi si myslím, že isté čas voličov môže prísť a zahlasovať. A ja si myslím, že okrem toho ešte aj celkovo tá konfrontačná taká atmosféra, ktorá tu bude trvať dlhšie. Takže sa vymedzili voči sebe tieto tábory, v prezidentských voľbách to v podstate tiež nejakým spôsobom sa vyvrbilo, tak na vlne akéhosi pokračovania možno tohto konfliktu by mohlo dojsť k zvýšenej mobilizácii, ale nečakám viac než, neviem, no tak ak 10%, teda o 10% bude vyššia volebná účasť, tak viac teda nečakám. Hoci to už bude v podstate, povedal by som, že až taký skok. Veľký skok. To bol pomerne zásadný skok, pretože zatiaľ sme sa pohybovali od tých 13 do tých 22, hej, rôzne. Vlastne bolo to v prvých voľbách, to bolo skoro 17, potom sme sa naozaj chýbali v takých tých, potom to kleslo, potom to trošku zase, v posledných voľbách to zase trošičku narastlo, takže dúfajme, treba veriť tomu. Zase ako takto, že asi by som bol príliš, neviem, jednostranný, keby som ako jediný taký silný faktor, alebo prevažujúci faktor teraz uvádzal to, čo sa teda reakciu časti voličov na to, čo sa stalo. Ja si myslím, že
aj u voličov iných strán, povedzme tých proeurópskejšie orientovaných, alebo jednoznačne proeurópskych, pokračovanie toho konfliktu teda z predchádzajúcich mesiacov proste na vlne odporu voči niektorým vládnym opatreniam, ktoré zjavne nenašli podporu v tzv. Bruseli, ináč to je tiež tak, to je zaujímavé, že ako slovo Brusel sa používa a väčšinou teda u tých strán, ktoré majú k Európskej únie komplikovaný vzťah, že slovo Brusel má skôr obraz nepriateľa. Áno, ak nie nepriateľ, tak minimálne nejaký sú proste niekto, voči čomu sa treba nejak vymedziť. Pretože samozrejme povedať o Európskej únie ako niečom nepriateľskom, to sa zrejme nepatrí, takže no ale pokračujem a hneď skončím. To znamená, že tá politika, ja neviem, rušenie úradu špeciálnej prokuratúry, proste ďalšie nejaké veci problematické, aj legislatívne, aj politické, ja neviem, postup pri personálnych zmenách v orgánoch činných trestnom konaní tak ďalej, to vieme, že to vyvoláva kritiku zo strany Európskej únie a to môže, ako priaznivcov tých strán, ktoré kritizujú tieto kroky, to môže ich v vozovkách nabudiť alebo povzbudiť na účasť teda tých voľbách. Takže ešte len jednu vetičku k tomuto. Sa pozerám práve na výsledky toho spomínaného Eurobarometra, dôvody hlasovania v európskych voľbách. Mimoriadne na Slovensku vyskakuje to, že pôjdem voliť, aby som podporil konkrétnu politickú osobnosť. Hej? A možno tí, ktorí zostavovali kandidátky niektorých strán, si to aj pozreli a vidíme, že naozaj aj tento osobnostný aspekt, alebo teda ten fakt toho, že dnes naozaj máme veľmi personalizovanú stranickú politiku, môže zohrať istú úlohu pri pritiahnutí voličov k volebným miestnostiam. Môžem teraz nadväzať na Olgu, pretože som si urobil takú základnú, úplne jednoduchú štatistiku, že kto vlastne dnes na tých kandidačných listinách sa nachádza. Porovnal som to s voľbami v roku 2019. Tak napríklad, ako je to s prepojením našich poslancov, a teda národných poslancov a europoslancov, respektíve záujem národných poslancov o to, aby teda sa umiestnili v Európskom parlamente. Tak v tých voľbách 2019, treba ešte povedať, že voľby 2019 boli tesne pred tými parlamentnými voľbami, čiže tam už dochádzalo aj v parlamente k takému droleniu, proste vznikali nejaké malé straničky, ktoré zakladali odchádzajúci poslanci Národného parlamentu, čiže až 10 strán z tých, ktorí sa zúčastnili na európskych voľbách, mali na svojich kandidátkach poslancov, ešte stále ako uradujúcich poslancov, a tých bolo 20 v roku 2019. Teraz iba teda 7 strán má na svojich kandidátkach poslancov Národnej rady a tých je 25. To znamená, že ešte väčší počet poslancov, no ale teda takto, značnú časť, značný podiel týchto poslancov vyplňa kandidačná listina SNS. Pretože oni majú 9 poslancov, z 15 9 poslancov. Dvaja poslanci Národnej rady kandidujú za Smer, Hlas, traja poslanci, teda SNS 9, KDH 1 poslanec, SAS 4 poslanci, Oľano 6 poslancov Národnej rady kandiduje do parlamentu. Jediná strana, ktorá nemá ani jedného, z Progresívne Slovensko. PS teda naozaj tá deľba. Pritom je jasné, že tí poslanci budú musieť, ak budú zvolení, tak budú musieť zanechať ten národný mandát. Ešte teda oslovenie prostredníctvom stranických lídrov. Tak v týchto voľbách na kandidátkach do Európskeho parlamentu z tých parlamentných strán kandidujú traja predsedovia. To je SAS, Oľano a SNS. No a potom ďalších 11... Čestný predseda. Súčasný predseda, no. Čestný. SAS, hej, no. V skutočnosti je to predseda. Ale tak celkom nedávno. Reálne čestný. Formálne to je, hej, ale no tak. No a potom ďalších 11 strán z tých, teda 2-3 také, povedal by som, že relevantnejšie, ako napríklad Republika, Demokrati, ešte je tam SNS, ale to už menej relevantné, tak 11 strán tiež majú na čele svojich kandidátov predsedov. A teda teraz tiež také zaujímavé porovnanie, že koľko súčasných europoslancov sa hlasí do ďalšieho volebného
obdobia, tak z terajších 14 europoslancov sa pokúšajú na kandidačných listinách strán, teda v týchto voľbách 11 europoslanci. V roku 2019 kandidovalo z tých vtedajších 13 zvolených, bolo teda jedna europoslance menej, iba 6. Boli zvolení dvaja. Takže teraz masívnejší prínik, teda na znovu zvolenie kandidátov v uradujúcej pozícii europoslancov. Poviem iba, kto nekandiduje. Nekandiduje Lucej Ďuriš Nikolsonová, Vlado Bilčík a Robert Hajšel. Ostatní všetci kandidujú. Áno, treba ešte možno povedať, že budeme mať tentokrát 15 europoslancov v novom Európskom parlamente. Ešte úplne posledná vec, a to je štatistika, teda pri ktorej sa opieram o prácu, ktorú vykonali študenti v rámci študentských volieb. Oni spočítali zo všetkých kandidátov zastúpenie jednotlivých krajov na kandidačných listinách. Treba sa im poďakovať. Minulý týždeň prezentovali veľmi zaujímavé výsledky študentských volieb, samozrejme výsledky odlišné od našich prieskumov. No ale teraz, tak celkovo teda 308 kandidátov a kandidátiek v týchto voľbách sa umiestnilo na kandidačných listinách jednotlivých strán. Bratislavský kraj 113, Banskobystrický druhý 41. Takmer tretina, hej. Prešovský 34, Košický 29, Nitriansky 25, Žilinský 25, Trnavský 22 a Trenčanský 19. Čiže na prvom mieste teda Bratislavský kraj 113 a Trenčanský kraj 19. Tak to je v podstate potvrdenie toho, že nadštandardná, povedal by som, že koncentrácia, zastúpenie na všetkých úrovniach, s výnimkou samozrejme, miestnych volieb, a samozrejme aj teda na všetkých, no nie na všetkých úrovniach, ale na úrovni národnej politiky centrálnej a na úrovni teda aj európskej roviny straneckej politiky. Tak máme tu aj zaujímavý fenomén v tom, samozrejme, keď si hovorí o týchto kandidátoch, že teda naozaj v mnohých prípadoch nejak netušíme, že či tí ľudia, ak získajú mandát, naozaj nastúpia, čo samozrejme majú na to právo, ale sú tu debaty o tom, že nakoľko je to trošku také medúce pre voličov a či by to tak naozaj malo byť, hoci je to samozrejme v súlade s platnými pravidlami a tak formálne to v súlade, to som ešte neuvedomil, že na kandidačnej listine SNS sú všetci, teda minister, ministerka a ešte oni majú dvoch štátnych tajomníkov, ešte aj títo sú. Tak využili všetko, čo majú k dispozícii, tak povediac. Nasadili najťažšie kalibre. A máme samozrejme ešte chvíľku času. Chcel by som sa opýtať, či máme nejakú prípadne otázku aj z publika. Nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, že do členstvo v Európskom parlamente sa uchádza aj Kotlebová strana. A oni pred 2 týždňami verejne pálili zástavy Európskej únie. Či sa na to niekto pýtal, že jak to je, niekto chce ísť do Európskeho parlamentu a páli európsku zástavu Európy? To je jedna otázka. A druhá otázka, tam v tom teste, v tých bojových heslách, nevypadol liberalizmus. Nikto nebojuje už proti liberalizmu. Tak to som nestihol všetko. To som nestihol uviesť. Ja môžem... Našlo by sa. Našlo by sa. Dnešný liberalizmus, či progresivizmus je dnešný liberalizmus. Ja zacitujem, ale k tomu teda k paleniu vlajky, tak táto strana, konkrétne táto strana stále má na svojej web stránke petičnú listinu vystúpenia z Európskej únie a NATO samozrejme. To už ani republika nežiada vystúpenie z Európskej únie. Oni síce hovoria, že... Počkaj, to je petícia za vypísanie referenda. No jasne. Ale sú za vystúpenie. Áno, tak petícia za vyhlásenie referenda o vystúpení. No tak táto strana... No tak republika sľubuje, že ako náhle Ukrajinu príjmu do NATO, tak aj teda bude žiadať, aby Slovensko vystúpilo z NATO. Priamo o vystúpení z Európskej únie nehovorí. Ja zacitujem ešte tie heslá, áno. Tak máte pravdu, spoločne zastavíme liberalizmus z Bruselu. To je volebné heslo SNS, áno, že chcú, ale zrovna jeho cajky liberalizmus,
ten, ktorý prichádza z Bruselu. Mimochodom ešte pridali, že nesmie nárazníkové pásmo pre Brusel. To je zaujímavé, že Slovensko nie je nárazníkové pásmo pre Brusel. A ešte, ale to je úplne, to je neuveriteľné, to je fakt, že Slovensko nám neukradlo. Takže oni už vlastne to Slovensko majú a nechcú s nikým sa podeliť. No, Smer má zámer v Európe, tak to už sme hovorili. Progresívne Slovensko, udržíme Slovensko v EU. Oľano čestne za vás na Slovensku aj v Bruseli. Tak to je také trošku zvláštne. KDH silné Slovensko v bezpečnej Európe. Brusel sa už potom nespomína ako u tých normálnejších strán. SAS, EU, áno, s rozumom. Republika, zastavíme nezmysly z Bruselu, zamiera prosperitu za Slovensko doma a v Bruseli. A demokrati zlu nikdy neustúpime na Slovensku ani v Európe. Ale myslím, že SNS má spoločne zastavíme liberalizmus. Áno, to sú No, čiže ten liberalizmus, len aby som ako vás uspokojila, že stále je na zozname tých nepriateľských ideológií. Určite. Zaujímavé, že žiadne z hesiel sa veľmi nerímuje. Ja som teraz videl práve heslo pána Babiša. Česko pro tebe všetko, takže trošku sa poviem. Slovensko, ale niečo ešte. Hej, áno, čiže mohlo by sa. Máme ešte potom nejaké ďalšie otázky, prípadne z publika? Nech sa páči. Čiastočne sa Gríša dotkol tej študentskej práce a vlastne sú tu 4 ročníky mladých ľudí, ktorí prídu voliť. 5. Otázka, existujú nejaké štúdie, ako študenti, respektíve mladí ľudia prispievali k účasti na európskych voľbách a čo očakávate vlastne tento rok? No, vieme to povedať o roku 2019 dokonca veľmi presne, lebo sme robili povolebný výskum, inak aj teraz sa bude po týchto voľbách robiť. Tak tam takouto najsilnejšou skupinou voličskou ani neboli úplne mladí voliči, tí prvovoliči, povedzme 18, 21, 22, ale práve už by som povedala tí mladí dospelí. Hej, čiže tí, ktorí si nejako viac možno vážia tie benefity alebo viac ich aj uvedomujú a celkovo aj možno tá politická socializácia je už nejako pokročilejšia. Uvidíme tento rok, no tie študentské voľby, tie absolútne prevalcovalo progresívne Slovensko, ak sa nemýlim 38%, alebo tak nejako, a potom len s veľkým odstupom nasledovali ďalšie strany, čiže je naozaj dôležité, aby sa práve títo ľudia na tých voľbách zúčastnili. Tak to myslím, že dokonca ani to, čo v minulosti bolo, že práve mladí ľudia volili teda buď progresívne, liberálne strany, alebo potom vo zvýšenej miere aj tie pravicové, radikálne. No aj teraz, ale nie, ako keď sa pozriete na ten graf, ako vyzerá, že toto je teda PS a toto všetko sú potom tie ďalšie politické strany, tak myslím, že ten politický názor u tejto skupiny je úplne jednoznačný. Ak si dobre pamätám, tak v tom 2019 tej povolebnej štúdii, tam je tá kategória 18-24 rokov, tá najmladšia, tak tam bola podpriemerná, to znamená, že tá účasť bola okolo 12%. Ja myslím, že statisticky zásadne vychádza, akože sú to múdrejší ľudia ako ja, ale v zásade vychádza, že tí mladí ľudia častokrát volia podpriemerne, že no, tam bolo 12%, ale napriek tomu to bolo vlastne dvojnásobok v porovnaní ešte s predchádzajúcimi voľbami, kde to bolo nárast tam bol, ale stále to vlastne bol tam nárast a to bol práve aj ten celoeurópsky trend, čiže sme boli nejak teda v súlade s tým, čo sa dialo v celej Európe. Ale tuto konkrétne v týchto študentských voľbách v roku 2024, áno, je to tak, že 38% progresívne Slovensko a potom od 6 do 5. Lenže tu je ten trend k podpore radikálno-nacionalistickej politiky sa prejavil v tom, že LSNS a Republika spolu získali 11%. To sa tak rozdelilo úplne 5,86 a 5,14.
Takže ono v podstate, keby sme to tak nejak kvázi ako podľa tých trendov nejakých alebo politických prúdov, tak proste tá extrémna alebo radikálna pravica v podstate obsadila druhé miesto. Áno, aj keď zase si myslím, že sa dá povedať aj to, keď sme pri tejto téme, že častokrát tí mladí ľudia sa jednoducho viacej vyhraňujú voči čomukoľvek, či volia viacej kráne doprava alebo kráne doľava a vlastne potom sa tak povediac Zmainstreamujú, ale myslím si, že toto je fenomén, ktoré vieme vidieť aj inde, aj v iných voľbách. A vlastne je to možno aj také normálne, lebo vlastne tí ľudia sa nejakým spôsobom politicky hľadajú, takže máš určite pravdu v tom, že keď to zrátame, tak ten výsledok nie je až taký možno dobrý, vlastne ako boli by druhý, ale myslím si, že tá radikalizácia, je to skôr podľa môjho názoru aj o tom, ako sa tí ľudia politicky hľadajú. Mali sme tu ešte jednu otázku od pána Budru, ak ešte máme chvíľočku, takže nech sa páči. Jednu poznámočku, jednu otázku, že zaujímavé sú tie billboardy z SAS, ktorá odráža, myslím si, taký širší trend. Dalo by sa povedať, to sú billboardy v Únii, ale. Teda v Únii, ale s rozumom, alebo v Únii, ale s právom veta, alebo v Únii, ale a takto to pokračuje. A na to nadväzuje otázka, že za posledné roky sa troška zmenili, pretransformovali stratégie viacerých štátov, ktoré, nechcem povedať, že uvažovali o Brexite, lebo ten Brexit sa neukázal byť veľkým šťastím, ale ktoré boli dosť protieurópsky zamerané, ani tak nie, že proti Európe, ale v tom zmysle slova, že Európa áno, ale my ju ideme prerobiť, my ju ideme zmeniť. Odrazilo sa toto nejak v tom, čo vidíme teraz na Slovensku? Možno ja len začnem. Teda SAS toto nazývalo, že to je ten eurorealizmus, hej? Že oni nie sú euroskeptici, ale sú eurorealisti. Ale ja celkové mám pocit, že sa zmenil euroskepticizmus ako taký. Vieš, že bolo akože euroskeptické postoje sa mohli týkať nejakej kritiky Európskej únie. A ja mám pocit, že to spojenie euroskeptických postojov s populizmom, že vlastne iba využíva tú Európsku úniu ako nejakú inštrumentalizáciu pre získavanie voličských hlasov, ale nie je nejakou konštruktívnou kritikou Európskej únie. Vezmem teda u nás tú debatu o zrušení veta, hej, teda spôsobom rozhodovania v Rade Európskej únie. Ako to vôbec nemá žiaden reálny fundament, proste je to len nejaký taký výkrik za tú suverenitu a za tú samostatnosť a proti Bruselu, ale nie je to nejaká konštruktívna kritika. Teraz sa poďme rozprávať o tom, ako zmeniť rozhodovanie v Európskej únii, aby bolo, ja neviem, flexibilnejšie, aby sme sa dokázali rýchlejšie o nejakých veciach rozhodnúť. A v tom mám pocit, že je to taký všeobecnejší trend proste spojenia kritiky Európskej únie s nejakými populistickými hlasmi viac ako to bolo v minulosti. Alebo menej sa hovorí aj pred pár rokmi o tej viacrýchlostnej Európe alebo o jadre Európskej únie, o opt-outs, opt-in a tak ďalej. Dneska, ja neviem, či v iných krajinách to ešte je do tej miery prítomné, ale mám pocit, že tie témy, ktoré sa týkajú aj európskych politík, že sú skôr v takom populistickom podaní, bez nejakej reálnej, aj v mnohých prípadoch isté aj prípadne oprávnenej kritiky, hej, niekedy. Novým šampiónom opt-outov možno bude nová holandská vláda, uvidíme, že akým spôsobom sa vlastne toto ešte vyvinie, takže tam na druhej strane videli sme Taliansko s najpravicovejšou vládou, ktorá
sa akýmsi spôsobom zmestila do toho európskeho mainstreamu, aj keď teda určite sa dá veľa rozprávať o tom, ako táto vláda tiež robí niektoré veci dovnútra svojej krajiny, ale do takého kvázi európskeho mainstreamu sa asi premiérka Meloniová z rôznych dôvodov zmestila. Takže to súčasťou nejakého manevrovania v rámci tých domácich politických konštelácií. Ešte niečo by som dodal, že k eurorealizmu, ale priamo už normálne v programe sa hlási Oľano. Teraz neviem, či SAS pokračuje v tom, možno, že už nie, ale Oľano je súčasťou EPP, Európskej ľudovej strany. Čo SAS je členom európskych konzervatívcov a reformistov a zaujímavé je, ja som bol na diskusii minulý týždeň s poprednými kandidátmi viacerých strán politických, zorganizovala Konfederácia odborových zväzov, bol tam Jan Oravec, ktorého sa pýtali aká bude afiliácia tej strany. Tak on tvrdí, že my sme teraz súčasťou toho, čo teda európskych konzervatívcov a reformistov a zostaneme tam, ale v prípade, keď Fides vstúpi, tak my potom vystúpime. Tak nie je jasné teraz, že kam oni vstúpia. Keď vystúpia. Keď vstúpi Fides, tak vystúpi teda z tohto združenia Saska. No a čo sa týka tých nejakých tých pozícií voči Európskej únii, výhody, nevýhody, no tak prípadne napríklad ako právo veta, tak s výnimkou progresívneho Slovenska všetci žiadajú zachovanie práva veta. Úplne povedal by som, že aj ten mainstream, aj ten nejaký extrém. A pokiaľ ide ešte takto, že čo sa týka SNS, tak oni nemajú program k voľbám. To znamená, môžeme iba sa domnievať na základe ich nejakých iných výrokov, že aké pozície oni majú a oni ešte sa, tak povedal by som, že chvália cudzým perom, pretože oni tvrdia, že oni sú súčasťou Identity and Democracy. Vôbec to nie je pravda, ale majú to na web stránke. Oni vychádzajú z toho... Kedysi bol. No kedysi Jaroslav Paško bol súčasťou Európy... národov. Áno. Združenie Európa národov, alebo tak nejako. Hej, ono potom sa transformovalo, toto združenie transformovalo. Takže oni vlastne tieto svoje postoje pojednali tak, že dali na web stránku odkaz na deklaráciu Identity and Democracy, čo sa týka vzťahu k Európe, Európskej únie a toto akože prezentujú, že to je ich postoj. Vôbec Identity and Democracy ich neuvádzajú medzi členskými stranami, či vôbec ich tam príjmu. Mimochodom, minulý týždeň vylúčili AfD. Ono celá debata o tom, akým spôsobom sa slovenské strany afiliujú na tej európskej úrovni je svojím spôsobom fascinujúca, pretože sledujem tú európsku politiku dlhé roky a naozaj to zaradenie asi neprezradím vôbec žiadne tajomstvo, ale počul som napríklad z IPP, že všetci dúfajú, že Oľano nezaplatí členské a potom ich vylúčia. Takže ono je to naozaj, tá naša európska afiliácia je taká veľmi špecifická a skutočne sa môže stať aj to, a to je proste realita, že budeme mať 15 europoslancov a možno až polovica z nich alebo podobne, vlastne budú ako keby nezaradení, respektíve ak bude pokračovať suspendácia Smeru a Hlasu, takisto vlastne budú vnímaní ako nezaradení. Takže to určite nie je aj pre tú krajinu úplne dobré a opäť to naznačuje asi aj istú to, že ako keby sa nevedeli zahradiť, respektíve možno istú fragmentáciu toho, akým spôsobom vnímajú tú európsku politiku. Ale budeme musieť pomaličky končiť, myslím, ale vidím tu ešte nejaké ruky, takže pán Kamenec. Chcem opýtať, sa mi zdá, že ten fenomén martýrstva slovne nezaznel, ale stále tu ako funguje. Martyrstvo v moderných slovenských dejinách, nechcem zdržiavať, má veľkú tradíciu, aj personálnu, aj kolektívnu. A teraz ten fenomén martyrstva s tým atentátom dostal neobyčajne silný podnet. Keď sa to personálne bere, Hlinka, Tuka, Tiso po vojne, Husák, potom Mečiar a aj Matovič. A teraz ten
to sú tie fenomén martyrstva ako personálny. Aj pri tom, keď došlo k nejakým problémom, tak strana, ktorá mala tie problémy, tak hovorila o mediálnom lynči. Stvorila z toho človeka, ktorý ako voľačo urobil, treba Plavčan, keď ten škandálny, to prideľovanie pôžičiek študentských. Áno, tak to je klasické. Ale ten fenomén martyrstva je tu teraz, že nám Brusel chce ublížiť. To je vyvolávanie fenoménu martyrstva. Tu sa chcem... Samozrejme, to nie je len slovenská záležitosť, ale na Slovensku je to veľmi silné, lebo v Čechách pri prezidentských voľbách Babiš tiež vystupoval. Prehral som preto, lebo všetci boli proti mne. Ja jediný, ktorý som spravodlivý. Že nakoľko ten fenomén martyrstva podľa vás ako ovplyvní nie len teraz eurovoľby, ale vôbec ten vývoj, ďalší vývoj Slovenska. Lebo fenomén martyrstva podľa mňa je veľmi emotívny a získava veľmi veľký vplyv. No ja iba, to je taká faktická poznámka, neviem, ja to asi nedokážem na to odpovedať, ale napríklad Tandej Danko v posledných dňoch veľmi ako sa prezentuje taký martýr, že keď odstúpil Mistrík a bolo treba urobiť Čaputovú, tak on vtedy bol ja neviem, skade to berie, že bol veľmi populárny a že potom klesla jeho podpora a že vďaka nemu, že to je taká satirická stránka zomri, že vyrastli na mne, že on proste, takže chce robiť zo seba martýra, neviem, či z iných strán môžeme teraz, ja mám pocit, že trochu v tom smere, čo sa odohrávalo. No určite, ja s tým absolútne súhlasím a teda možno to povedať aj nejakými inými slovami, akože ten narratív obete, niekoho a vôbec narratív toho, ako o nás rozhodujú iní, čo vlastne vytvára aj ten pocit nejakej takej ukrivdenosti. Neviem, či ja som to niekde aj nejak nespájala práve s tým euroskepticizmom, lebo mali sme nedávno jeden výskum práve o vyšehradských krajinách, kde sme sa pýtali na to, ako ľudia vnímajú vzťahy s Európskou úniou a tí, ktorí ich vnímajú ako zlé, mali voľne, teda otvorená otázka povedať, že prečo. No aj ja som úplne žasla nad tými vyjadreniami spontánnymi, ako nám teda Brusel ubližuje, ako sme druhoradí občania, ako nás neberú vážne a dokonca ako nás využíva, čo už je zase teda nejak úplne zase prehnané opačným smerom, ale ja to vidím aj v týchto heslách, ako ten obranný postoj, akože my sa musíme brániť, my musíme brániť našu suverenitu proti Bruselu, tak ako sme ju kedysi museli brániť proti neviem komu všelikomu a je to vlastne voči nejakému vonkajšiemu aktérovi, alebo už ako to nazveme, napriek tomu, že my sme toho súčasťou. Mňa toto veľmi hnevá na tej komunikácii o Európskej únii, že keď teda chceme budovať nejaké európanstvo alebo ten pocit toho, že sme to my, ten inkluzívny, že sme toho súčasťou, tak nemôže to byť takéto vyčleňovania a prezentovanie sa ako obete alebo martýra alebo niekoho, kto je ukrivdený. Ale neviem, čo s tým. Lebo mám pocit, že ten narratív je tak hlboko zakorenený a tak ľahko politicky použiteľný, že vlastne použiť ho násadne na všetky tie kultúrne kódy a predstavy a hneď ako burcuje emócie a
nejakú sympatiu. Ale zaujímavé, že to je v podstate akože falošný nepriateľ, však sme súčasťou Európskej únie a bojujeme proti Bruselu. A pritom teda reálna vojna na východ od našich hraníc, kde teda treba uvažovať o tom, že budeme musieť možno minimálne teraz v podobe podpory Ukrajiny naozaj bojovať proti reálnemu nepriateľovi. A to nejak proste týmto ľuďom celé paradoxné, pretože naozaj myslím si, že sa môžeme naozaj zhodnúť na tom, že prvýkrát v dejinách, a akokoľvek sa pozrieme na dejiny Slovenska, tak prvýkrát v dejinách sedíme s najsilnejšími krajinami Európy pri jednom stole. A spolu rozhodujeme. Samozrejme, že váha toho politík, ktoré predstavuje povedzme Nemecko alebo Francúzsko, je väčšia ako naše. Ale my rovnako sedíme pri tom stole a sú veci, kde môžeme predkladať návrhy od prvých komunikácií, od prvých rokovaní o nejakej legislatíve. Ak sme aktívni, tak ju môžeme priamo ovplyvniť. A je to skutočne prvýkrát, naozaj, opakujem sa, ale to dá sa prvýkrát v dejinách, keď máme takúto príležitosť takým zásadným spôsobom ovplyvňovať vlastne celú budúcnosť Európy. Takže možno to znie, možno je to pre mnohých ľudí príliš abstraktné, ale jednoducho je to fakt. Je to niečo, čo skutočne my máme aj vo vlastných rukách a toho sa samozrejme budú týkať aj tie európske voľby a aj to, koho tam pošleme a akým spôsobom títo ľudia budú schopní aj v Európskom parlamente pracovať, vytvárať koalície, byť aktívni vo svojich frakciách. Ale ten politický diskurs ide úplne proti tomu. Samozrejme, preto som povedal, že je to paradoxné, lebo samozrejme môžeme rozprávať o tom, že ešte stále tu je nejaké delenie na staré a nové členské štáty a ja sám vidím, že napríklad naše zastúpenie, myslím Slovákov, povedzme v európskych inštitúciách by mohlo byť aj vyššie, ale aj to závisí do istej miery viac od nás, pretože máme programy, ktoré nevyužívame a tu by som dal tak povediac obrazne po hlave všetkým vládam, ktoré tu boli, pretože jednoducho sú veci, ktoré by sa dali zlepšiť. A myslím si, že by si aj politické strany a vlády, ktoré vlastne spravujú túto krajinu a budú spravovať túto krajinu, by sa mali pozrieť aj na to, akým spôsobom my aj na tých možno nižších úrovniach fungujeme v Európskej únii. Máme v Bruseli pána Šefčoviča, ktorý už prekonal všetky rekordy, ako dlho sa dá byť v Európskej a už ho nikdy v živote nikto neprekoná, podľa môjho názoru a pravdepodobne ešte bude pokračovať. Ale máme tam ešte... Áno, samozrejme. Ja sa predstavím a veľmi pekne ďakujem za túto diskusiu. Ďakujem, nie som to poznal. Ja som teda Roman Behul, potom ako predstavil, že to vlastne doporučil a som veľmi rád. Vďaka tomu som spoznal tieto priestory ako starý Bratislav. Som tu nikdy nebol, tak vám toto je prvá moja vďaka. Ak sa položím, tá otázka bude smerovať samozrejme Ukrajina, hybridná vojna a ovplyvňovanie pozície Európy, to na pána Grigoria. Ale predtým ešte by som reagoval takto. Dobre vám poviem, že so všetkými troma súhlasím, čiže ak by ste mysleli, že niekomu nepoložím otázku, to nie je vecou nesúhlasu. Pani Garbašová, na to, čo si hovoríte, v podstate sú asi dve odpovede. A prvá je tá, ktorá sa trošku možno dotýka toho obranného postoja, ako keby určitej kultúrnej vojny. To treba povedať. Lebo niekedy, povedzme si, ten liberálny prúd, zbytočne možno tlačí veci niekde, kde to budzuje odpor a strach z vmešovania sa do tých vnútorných vecí. Niekde je to oprávnené, poviem, kde nie je. Poďme si Macron, keď vyšiel s tým ústavným právom na potrat, myslím, že otvorene hovorím o niektorých veciach, tak zbytočne podľa mňa preexponovali vec, ktorá zase narazila na veľkú časť aj európskej verejnosti, ako keby na odpor a samozrejme tých strán, o ktorých ste tu menovali ako na Slovensku. Iná vec je zase pozitívna, a to je vec inteligentného rozlišovania, keď išla od poslanca Štefanca vlastne tá iniciatíva proti, aby sa nejakým spôsobom sa dozvedeli v Európskej únii, v komisii a v parlamente o tom, čo sa deje u nás so špeciálnou prokurátorou. Čiže to je vec takého citlivého rozlišovania, ktoré teda ako chýba. Čo sa týka, a to pán moderátor sa mi absolútne súhlasí, za Jana Figela som tiež nejakým spôsobom veľmi pôsobil nejakým spôsobom v Bruseli a je to vecou v
skutočne nejakej priebojnosti, špičkovej jazykovej vybavenosti, vedieť sa vyrovnať a vyrovnať sa možno tým, lebo to nie je vzdelanie jednej generácie, ale podľa dvoch generácií už tých ľudí, úradníkov, ale aj politikov z tých starých členských štátov. To znamená, že naozaj je to súťaž, ktorá je to hodená rukavica a dá sa povedať, že nie všetci naši ľudia je to celkom zvládajú to úradníci, zvládajú to predstavitelia, ktorí, či už ministerstvo zahraničia, ktorí by naozaj toto malo podporiť, sme sa vyrovnali a nemali nejaký spôsob, nejaký pocit menej cenosti. Takže je to na nás, to je vec, ktorú treba ešte nejakým spôsobom riešiť. Teraz k tej otázke, pán Grigori, ja sa s hrôzou naozaj čím ďalej postupuje čas, postupne s ľuďmi, ktorých som považoval za inteligentní, ktorí vedia rozmýšľať, ktorí ovládajú históriu, tým viac ako keby ten náklonnosť k tomu spochybňovať Ukrajinu, prikláňať sa na stranu, nehovorím, že nie Putina, ale proste Ruska. Už sú to pomaly ľudia, ktorí, by som povedal, normálne teologicky by mali rozmýšľať medzi dobrom a zlom. Už len aj katechizmus katolíckej cirkvi nejak rozlišuje, proste teda nie je to z nejakú ideológiu, ale proste už je to aj z civilného pohľadu. A teraz v podstate máme rad strán v Európe, poďme Freiheitliche v Rakúsku, tu sme tých Nemcov, neviem AfD, ale ktorých teda zatiaľ nejak sa pokúšajú eliminovať, ktorí absolútne nasávajú v podstate túto ideológiu. A ja sa obávam, tá moja otázka na vás je, ako fakt znalca tejto témy, do akej miery je to ako reálna teraz hrozba, skutočne tá hybridná vojna z Ruska, lebo čo je to, Putin je jeho záujem rozložiť v podstate túto Európu, lebo a ako vlastne zastaviť a ako argumentovať voči tým ľuďom, ktorí spochybňujú, pričom oni sa nikto by v tom Rusku nechcel žiť. Ale jednoducho z toho dôvodu, že, neviem, že oni majú ideál, že tam je ten potlačateľ liberalizmus, tam nie sú, však sú tam najväčšie rozvody, najväčšie neviem čo, keď už to z tejto strany vieme argumentovať, ale hovorím, že toto prenáša sa aj do našej, a nielen do našej politiky, ale do politiky mnohých krajín, kde povedzme si, a to je najjednoduchšie, to je najlacnejšie, to je lacnejšie investícia než vojsko niekde poslať, skutočne ideologicky pôsobí takto na deštruktívne na občanov v Európe. Takže akým spôsobom? No tak skúsim byť krátšie, pretože už sme trošku pokročili. Tak to, čo ste povedali, pokiaľ ide o ruskú hrozbu, hybridné proste ich operácie, absolútne sedia a teda ich dopad a proste zmeny v nastavení obyvateľov. V roku 2019 pred európskymi voľbami sme s kolegami z Political Capital Institute v Budapešte robili taký monitoring výskytov rôznych na európske voľby, na vývoj v Európskej únie, v Európe naviazaných ruských nejakých narratívov, proste aktivít a to bolo proti tým predchádzajúcim voľbám ako obrovský nárast. V roku 2019, 2014 už sa začala tá agresia, už bola agresia, no ale proste potom prišli voľby, ešte ruský propagandistický aparát nebol tak pripravený, ale tých 5 rokov využili, no a v súčasnosti však už začínajú prenikať, povedal by som, že priamo do akože sociálnej fabriky, hej, no teraz hovoríme o Slovensku, ale nielen teda Slovensku, proste v európskych krajinách, v strednej Európe, ako sa to proti tomu postaviť, no povedal by som, že Slovensko je zraniteľnejšie minimálne v tom, okrem tých rôznych ideologických, proste historické dedičstvo a tak ďalej, že my tu máme, keď to porovnáme s inými krajinami, dokonca aj tu v strednej Európe, tak veľa aktívnych nositeľov proruského vplyvu medzi relevantnými politikmi podľa mňa nenájdete v nejakých, možno, že sú v Srbsku. Ale na Slovensku proste v najvyšších ústavných pozíciách sú ľudia, ktorí buď priamo šíria narratívy, alebo minimálne sú voči ním tolerantní. Hej? A teraz vo všetkých najvyšších ústavných funkciách my budeme mať, alebo po teda inaugurácii nového prezidenta, teda držme palce Robertovi Ficovi, aby sa uzdravil, bude pokračovať v tejto svojej funkcii. No a uvidíme, kto bude predsedom parlamentu, ale proste to sú strany, ktoré buď podceňujú, a to mám na mysle Hlas, alebo priamo sú súčasťou, bohužiaľ, šírenia ruského vplyvu na Slovensko. To je Smer a SNS. Mali sme tu predsedu parlamentu, ktorý chodil do Moskvy, do štátnej dumy častejšie než do Európskeho parlamentu. Ani neviem, či vôbec bol niekedy v Európskom parlamente.
Ako v Rusku bol 6 krát počas svojho 5 alebo 6, no aj 5 už dosť. Takže zmena môže prísť, keď my prestaneme tu mať proste nejakým zázrakom, asi rozhodnutím voličov, lebo nič iné neprispieje k zmene, že nebudeme tu mať takých veľmi relevantných, mienkotvorných, politicky silných podporovateľov, alebo teda aktérov ruského vplyvu. Tak toto je jediná vec, ktorú ja vidím ako nejaké reálne východisko. Ako k tomu sa dopracovať, vy ste uvedli nejaké vzdelávacie aktivity, osvetu, všetko je potrebné. Analýzu, monitoring, poukazovanie, odhalovanie, ale tým sa nezmenia proste pomery medzi týmito skupinami politickými, myslím si, že k zmene radikálne nedojde. A na záver, pani Ďakujem, budem stručná, lebo naviažem vlastne na to, čo Gríša povedal, aj vy ste spomínali, že my sa čudujeme a považujeme za akýsi paradox, že vlastne sme členmi Európskej únie a stále veľká časť populácie to vidí, ako by sme boli zvonku a nedarí sa nám presvedčiť. Ale spočítajme roky z tých 32 rokov, kedy sme mali vládnych politikov, ktorí by nestrašili nejakým spôsobom Bruselom. Naopak, by neustále prezentovali to, my sme súčasť, my sme členmi. No, je to pár rokov, ani tých 10 rokov to nebolo. Čiže pokiaľ vládni politici nebudú skutočne toto jasne artikulovať a prezentovať, my sme rovnoprávni členovia, tak to sa ako nezmení. No, samozrejme, znamená to potom zmenu vládnych politikov, a čo je ťažšia úloha. A čo sa týka toho ďalšieho paradoxu, že vlastne však ak by sa ruské vojska dostali na naše hranice, že my budeme ohrození. My to vieme, teda predpokladám, že všetci, čo sme v tejto miestnosti. Ale nemyslíte si, že mnohí z tých voličov, keďže väčšina korespondentov odpoveda, že je proti podpore Ukrajiny, že vlastne ona možno si nemyslí, no tak keď my sme na strane istým spôsobom Ruska, my nebudeme ohrození. Oni neveria, že my budeme ohrození. Čiže však my to zase prežijeme. Tak, jak sme z Slovenštátu, tak aj za okupácie sovietskej, my to zase prežijeme. To je aj otázka. Čiže viac sa boja Bruselu ako ruských vojsk na našich hraniciach, ale áno, samozrejme, však toto vlastne sú témy, kde si ľudia primárne utvárajú názory na základe toho, čo hovoria tie kognitívne autority, hej? Nie je to bežný každodenný život. Politické. No, tak, ale hej, politické autority, presne, no, tak áno, ale napriek tomu teda asi treba na to poukazovať a vnímať to ako nejaký rozpor alebo nejakú nekonzistentnosť, ktorá teda napriek tým 20 rokom členstva tu stále pretrváva a stále na novo je mobilizovaná a používaná, posilňovaná v tej kampani. Ja mám ešte krátku poznámku. Aj keby, nedaj Bože, že by Ukrajina prehrala, ale ak, nedaj Bože, sa to stane, aj keby Slovensko nebolo okupované ruskou armádou, že prítomnosť ruských vojsk na hranice so Slovenskom zmení proste zo dňa na deň vývoj na Slovensku, pomery, spôsoby a tak ďalej. Budeme tu mať ruské kriminálne gangy, budeme tu mať proste mediálnu agresiu, proste informačnú agresiu priamo na našich hranicách. Proste ľudia, ktorí si myslia, že nás sa to nedotkne a že nás Rusi nejak ušetria. Hej, aj keby nedošlo priamo k okupácii, čo by som úplne nevylúčil vzhľadom na to, kto sedí v Kremli, hej, čo to je za korporácia. Tak proste ako koniec stabilnému, aj dokonca teraz ešte stále máme stabilný vývoj, fungujú tu nejaké základné mechanizmy právneho štátu, je to proste nejaká občanská... Víš, a možno treba viacej hovoriť o tých ruských gangoch, než o vojskách. No, ruských gangoch, áno. Áno, no ale potom začne prenikanie aj do toho politického tela Slovenska. Hej, to znamená, čo teraz tu vidíme, že to sú možno... Nie je to proste prevažujúci trend, že v tých politických stranách získavajú silnú podporu
proruskí politici. Možno, že ešte nie je väčšina ich, no ale v prípade, keď dojde k takéto situácii, tak fakt to budú pomery blízke, neviem, no, možno, že Ukrajiny za Janukoviča, alebo možno nejaké podnesterské republiky. Ja nechcem strašiť, ale proste to už bude rozjetá mašina, ktorá bude chcieť potom mať všetko, pripraviť pôdu a potom zaútočiť. Takže treba týmto ľuďom hovoriť, že nemyslíte si, že keď Vladimír Putin chválí Fica, že automaticky to znamená, že proste keď dojde k nejakému prelomu, že Slovensko bude ušetrené. Nebude ušetrené, bohužiaľ. Takže preto treba Ukrajinu podporovať a treba robiť takú politiku, ktorá by v Bruseli nevidela nejakého nepriateľa. Je to naša záchrana, je to naša obrana. Brusel je to a keď potrebujeme sa proti niekomu braniť, tak presne proti tomu východnému Mordovu. Podľa môjho názoru bude naozaj absolútne zásadnou otázkou pre Európsku úniu a samozrejme teda aj pre Európsky parlament a teda aj pre našich europoslancov práve táto vec. A určite sa bude musieť Európska únia oveľa viacej zaoberať svojou vlastnou bezpečnosťou a tým, akým spôsobom ju chceme zaistiť pre občanov. Ale samozrejme to už možno sa k tejto debate ešte vrátime. Takže v tejto chvíli, hoci nerád, ale budem to musieť ukončiť. 8. júna choďte voliť, využite svoj hlas, ako hovorí aj, ako nám hovorí aj pani Olga Ďarchašová. Takže pripojte sa so mnou, prosím vás, potlesku pre našich speakerov. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Skvelé moderovanie.